sme svedkami unikátneho prekonávania výškového rozdielu vodných kanálov pri Falkirk Wheel. Celý proces trvá vraj niekoľko minút. To je to zrýchle. Myslíš, to bude pomalšie? A to ešte, kým sa nám otvoria dvere. OK. A Tomáš akurát to prepotrebuje, hej. Tam sa vybral, na toaletu. A tu je hlavná atrakcia. Neuveríš, že príde naspäť, že to bude, loď už bude dole. A to nie je 15 minút, to je... Teraz je minúta a pol, dobre, nie, dve, lebo sme neskôr začali nakrúcať. Tak, koľko? 5? Typneme. 5-6 minút. Takže skoro v polovici. Ale sa rozfúkalo. Tomáša už počujeme, ako sa vracie z toalety. No. Jak na objednávku. Prečo je? No, lebo sme si to neobjednali naozaj. Celý proces 5-6 minút, nie 15. Teraz je 3,5. Tak, 3,5 až 4. OK. 5 minút hrubého času. No. Teraz je 5 minút.
mať to vyplatná, lebo to by bolo. Dobrý. Tak, my sa už asi vyberieme. Môžem si toto zaparkovať a my ideme. Ideme na koníky sa pozrieť. Keď už sme tí prešačania, koňare, tak sa pozrieme na konské hlavy. S posledným pohľadom na Falkirk Wheel sa s vami učíme.